Takže poďme odhaliť vlastnosti funkcie f. No, takže môžeme uvažovať o niektorých zaujímavých vlastnostiach tejto funkcie. Môžeme hovoriť, že je rastúca. Prečo môžeme hovoriť, že je rastúca? Lebo tvar toho tvaru, alebo usporiadanie toho tvaru, prípad od prípadu rastú. Počet štvorčekov neustále rastie. Ako rastie prípad od prípadu? Môžeme to vidieť aj v tabulke, že ak stúpa hodnota prípadu, to znamená x, tak stúpa aj hodnota y, to znamená počet štvorčekov. A rovnako to vidíme aj v grafe, keď vystrelíme hypotetickú pomyslenú loptičku smerom zľava, tak ona sa nalepí na graf funkcie a stúpa nahor voči pozorovateľovi. Takže môžeme napísať, že je rastúca, a keď to napíšeme matematicky alebo nejakú matematickú formulku k tomu, tak ak si zoberieme prípad 2, je menší ako prípad 3, dvojka je menšia ako trojka, tak z toho nutne vyplýva, že keď si zobrazíme tie body na grafe a potiahneme ich na y-ovú os, tak zároveň počet štvorčekov v prípade 2 je menší ako počet štvorčekov v prípade 3. To znamená, funkčná hodnota v bode 2 je menšia ako funkčná hodnota v bode 3. Toto sa rovná 2, toto sa rovná 3 štvorčeky. Čiže tá funkcia je rastúca. Zároveň funkcia je nepárna. A nepárna funkcia, to vieme podľa toho, že keď vezmeme napríklad bod 2 a naproti tomu bod minus 2, tak je to takéto, že počet štvorčekov v prípade 2 je 2. Čiže funkčná hodnota v bode 2 sa musí rovnať minus funkčnej hodnote v bode minus 2. Áno. Čiže počet štvorčekov v tomto prípade je 2 a počet štvorčekov v tomto prípade je minus 2, ale zároveň dávame preto minus, čiže je to minus, minus 2, to sa rovná 2. Čiže tie čísla sa navzájom rovnajú. To je nepárna funkcia. Celá tá funkcia je spojitá, lebo neexistuje nejaký bod na x-ovej osi alebo v definičnom obore, kde by tá funkcia bola roztrhnutá. Neustále tá funkcia rastie, alebo graf tej funkcie rastie, rovnako aj prípad od prípadu. Neexistuje prípad, kde by nejaký štvorček chýbal, alebo nejaké množstvo štvorčekov chýbalo. Proste vždy to bude hladko stúpať smerom nahor. Funkcia je spojitá. Definičným oborom tejto funkcie je množina od minus nekonečná do nekonečná, to znamená všetky reálne čísla. Akékoľvek x dosadíme do vzorca y rovná sa x, tak dostaneme vždy nejakú y-ovú hodnotu. A tým pádom, keď vždy dostaneme nejakú y-ovú hodnotu, aj rovná hodnote z reálnych čísel na definičnom obore, tak aj obor hodnot rovná sa množina všetkých reálnych čísel. Funkcia je neohraničená. Funkcia je neohraničená. Inak povedané, neexistuje bod, napríklad tento, pre ktorý by tá funkcia zmenila, alebo ten tvar zmenil svoj smer rastu. To znamená, neprestane rásť v nejakom konkrétnom bode. Ten tvar vždycky bude narastať. Vždy bude pribúdať štvorček od štvorčeku, prípad od prípadu. A tým pádom neexistuje horné ani dolné ohraničenie. Môžeme ísť aj dole, môžeme ísť aj hore. Ale nikde nebude ležať tvar, kde by sa to zastavilo. Čiže je neohraničená. No, keď sa na to pozrieme z diaľky, tak prvý prípad tejto lineárnej funkcie je taký,
že rastie. Rastie a má nejaké konkrétne vlastnosti.